Spoločnosť Leaf, sídliaca v priemyselnom parku, je známa výrobou cukríkov, žuvačiek a pastiliek rôznych chutí i tvarov. Všetky výrobky sú určené na export, najmä do škandinávskych krajín. Najviac si ich výrobky pochvaľujú v Holandsku, Belgicku a Taliansku. Začali sme vlastne svoju výrobu v roku 2006. V prvých 2 rokoch sme mali zhruba 250 zamestnancov a posledný rok bol pre nás takým veľmi významným rokom. Narastli sme objemovo a čo sa počtu ľudí týka, dnes zamestnáme zhruba 600 ľudí. V súčasnosti Leaf svoje rady zamestnancov rozširuje a jednou z pozícií, ktoré táto spoločnosť ponúka, je aj linkový mechanik, elektromechanik. Vždy, keď sa nový stroj priniesie do výroby, tak istý čas trvá, kým sa vyladia všetky problémy a chyby na tom stroji, kým sa postaví na to správne miesto a kým sa stroj správne nastaví tak, aby bežal podľa našich predstav. Toto je úloha údržby alebo elektrikárov a mechanikov a je veľmi často pre nás také obťažné práve obsadiť tieto pozície. Hľadáme ľudí, ktorí majú radi stroje, ktorí zostali takí duchom mladým a radi sa hrajú. Mojou úlohou je odstrániť poruchy, ktoré sa vyskytnú na strojoch počas výroby. To znamená, že čo najskôr, v najkratšom čase to poodstraňovať, aby výroba mohla ďalej pokračovať. Najčastejšie sa vyskytujú poruchy, keď sa nám na stroji zasekne nejaký ten podávací karát, lebo my toho tak voláme, že sú to karáty. Je to vlastne platnička z dreva. Práca na pozícii elektromechanik údržbár vyžaduje určitú znalosť strojov, ktorú však i neskúsení nadobudnú na viacerých školeniach, ktoré ich čakajú po prijatí na túto pozíciu. Dôležitá je však najmä chuť pracovať. Údržbár má vedieť pri odstránení poruchy takzvané trafiť klinček po hlave, keď on presne určí príčinu poruchy a túto odstráni, tak tá porucha sa nebude v budúcnosti opakovať, alebo v krátkom čase sa zase nezopakuje za 5 minút alebo za hodinu, za 2 dní. Preventívnou obhliadkou stroja je možné niektoré poruchy vylúčiť, ale sú tam poruchy, ktoré vyžiadajú niektoré viacej času a venovať sa tomu, aby sa toto nevyskytlo, alebo na dané odstránenie, ale každý údržbár je zaškolený a nechceme od neho, aby hneď tú poruchu odstránil na prvýkrát. Ak vás niektorá z daných pozícií oslovila, stačí poslať spoločnosti Leaf svoj životopis, do ktorého nezabudnite pripísať pozíciu, o ktorú máte záujem.